Je tam ryba. Fúha. Ó! Tak priatelia, my dneska ideme s Jozefom na váh pod Bešenku. Začneme úplne hore. Z rána skúsime nejaké wobleríky a potom sa presunieme aj nižšie. Takže uvidíme. Stretli sme už nejakého muškára, tenže nemal ešte ani rybu. No ale my veríme, že niečo príde, sú tu naozaj krásne ryby, takže povenujeme sa tomu a snad niečo, Jozef, chytíme, nie? Pravda. Chcelo by to nejaké krajšie ryby, takže držte palce, no a snáď vám niečo ukážeme. Tam za tými skalami by mohlo niečo stáť. Je tam! Stál tam predsa za tým kameňom. Kamo? Asi dúháčik. Nie. Potočák. Väčšinou vám pekne stoja tie ryby takto za kameňmi v týchto tíčinách. Toho strúha som chytil niekde v týchto miestach, takže chcem to vyskúšať aj tu hore. Je tam ryba. Fúha. Ó, ty kokos. Priatelia, tak presunuli sme sa trošku nižšie a ideme to vyskúšať. Jozef už mal rybu, len mu spadla pod týmto kameňom, takže uvidíme. Prúd je tu poriadny už. Ja chcem skúsiť aj tam za tou skalou, túto hore, uvidíme. Krásny potočák. Krásna ryba sa Jozefovi podarila. Pomaly, kľud. Opatrne s ňou. Krásny. Podober si ho. Ty koko, dobrá, Jozef. Kámo, gratulujem, krásny je. A krásny je sfarbený. Je tam. Vyzerá na možno nejakú krajšiu rybu, ale to bude asi dúhak. Na takejto skale tu stojím. Nie, menší potočák. Ale krásne je sfarbený. Tak podaril sa taký menší potočák. Keď som toto chytil na potoku, tak už je to celkom pekný pstrúžik. Vidíte, na tie larvy chytám od Harmóny. No a pekný je. Tak ďalší potočák, nejaká 40-ka. Ukáže Jozef. A je von. To je ono. Yes. A ideme po väčšieho ešte. Je to... Pekný je.
Nie až... Nie! To bola Fajda Duhák. Fajda Duhák.